OK, prvý pán na olenej po ľavej strane. Timotej, ale na rúro, Timotej! OK. Ďalší pán na olenej. Na basu hrajúci, krásne vyzerajúci. Matúš Kotrík! Po mojej pravej strane dobrý kamarát, parťák nám tu hrá následne William Černák! Za mnou na bicie nástroje, mimochodom náš nový člen našej malej, skromnej, nebudnej rodinky Martin Vidal, robte Martin! A na záver, ako vždy moja maličkosť, ako ste si mohli všimnúť, tých vzadu neviem, či ste si všimli, ale vystredu asi Mejmen od Malý David! OK, takže ešte raz, my sme kapela Dysmatic. Teraz je čas, aby ste sa so mnou pripojili a išli so mnou, tak poďte. Zatiaľ je to pohoda, pokým to hrá podá na bytu ako kilová. Keď je to len tak bol, musíš to milovať. A od ten zapálený, poviem, chcem vás počuť! Kilovat! Musíš to milovať! A od ten zapálený, preved ako pilomat! Zatiaľ je to pohoda, pokým to hrá podá na bytu ako kilová. Keď je to len tak bol, musíš to milovať. A od ten zapálený, preved ako pilomat! Zatiaľ je to pohoda, pokým to hrá podá na výkon ako kilovat. Keď je to len tak bol, musíš to milovať. A od ten zapálený preved. OK, ľudia, čo ešte vládzeme? Ešte vládzeme? OK!